Dobra. Ako sa hýbem? Jaj. Tu? Máme s takým bojovať? Samozrejme. Albo nie zamawiamy z toho? S týmto? Nie, chyba nie. Musíš sa dostať až sem. Plus ty tam. A potom to bojujem už s kostricami. Ako bojujem? Útoky. No, krok. Dávaj ten pravý. Ten pravý je silnejší. Ja bežím hned. Čo ja na nich kašlem. Potom to sa režuje, potom vyššie úvod. Prinútil si ma, uhni! Uhni! Počkaj, už sa mi darí. A zbieraj ten tie veci, hej? Sekera. A teraz si daj inventár, ten batok. Počkaj. Ten batok daj. Môžem, počkaj. Si tu dobojujem. To dávaj práve. Keď chceš použiť ten útok. Daj inventár. A tam máš novú zbroj, aj sekeru. Sekeru si daj teraz, tu máš lepšiu. Čo? Ten meč vyhodil. No aby ti tam nezavadzal zbytočne, to je sobrnenie. A tuto si posunú sem. A iba si. Šup, šup, dolu. Nevieš, kto mi na svojom kolku sa dal dislike? Neviem. Ja som to bol ja. Nie, ja som ti dával like. Ja ten like nemôžem odvolať a keď už som ti dal like, nemôžem ti dať dislike. Chápeš? Môžeš ho odvolať. No odvolať hej, ale nemôžem ti dať dislike. Môžeš. Iba keď ho odvolám. Počkaj. No. To je tá istá. Hodím. To prkna! Come on, I'm not your body. Money. Ja tých koslivcov dávam na jednu ranu. No, dobre teda. Alebo pomôže ti aj ten čarodejník s nimi. Máš nový level. Počkaj. Vymeň si tieto dve a budeš mať silnejší útok. Alebo daj proste toto plus. Daj toto plus. A vylepši si toto. Ako? Na trojku si to daj. Tam. Tu. No. A tu znovu niečo. A teraz ho máš ešte silnejší. Čo? No ten útok, ktorý používaš. Máš ho ešte silnejší teraz. Ja používam ten. Nie. Ty používaš ten vedľa. Naľavo. Aha. No ty stretch. Zabil. Iba keď je to seka, tak sa ospravedlňujem, keď sa ti bude hýbať postavu dozadu a dopredu, hej? Dobre si to bude? Hej. Potom sa pozriem. Máš. Ty vole! A čo, tu na konci bude čakať boss? Nepriamo tu, ale trochu
Čo je to? Pôjdem. Čo je to fazula? Počkaj, štít? To je nič. Tak ten potrebujeme. To nie je štít. Pohľad, ďalšia zbroj. A počkaj, sekolu si môžeš hádať vymeniť. A počkaj, pozri, Čo môžeš všetky tri? Všetky tri môžeš vyhodiť, aj tú sekeru. Sekera. Môžeš vyhodiť aj tú sekeru, aj tie všetky tri. Dáva to isté, to je to môžeš povedať. Á, dávaj, inventár aj dej. Ukvasaví. Pinákovú. Tak to máme zabiť? Zrejme áno. Zabiť zaháleného kulturistu. A to je zahálený kulturista. A toto je všetko, čo z neho vypadlo. Máš aj novú lepšiu zbroj. Prd vypadol. Aha. Daj to práve. Daj na ten otáznik práve. A vidíš? Lepšie vybavenie. A ešte zelená. A počkaj, nový znak. No to keď umreš, tak to ti to pomáha. Tie zraky sú ešte aj tak lepšie. No iba ďalej. Musíme ísť po jeho stopách. Fúha. Čo fúha? To je veľké. Zvedaj Boss. Boss ten bude až dole. Ale človek ten je ľahký, ten je 4. level, no joj, to aj ty si. Čo je na tom? Tak čo, tu budú aj ohniví, aj temní. Takže to ti... Pokiaľ porazíš týchto, tak boss bude proti valovčky. Závam na 2 šupy. Lepšie vybavenie, vidíš, máš kýt. To potom si zober. Nech som sekery, vieš čo to? Hej, tá zbraň, jak... Neviem ju opísať, ale viem čo to. Taká zbraň. Okej, si ju dám. To silnejšie? Na 2 šupy ako tá sekera. A vidíš, to je aj temný boss dokonca. A tuto ešte malý boss, tá ťa čaká úplne najväčší boss. Ale, ukáž. Ja ho dám, Marek, neboj sa. Dávaj práve, tlačítko na myši. A dávaš ten... O, počkaj, čo to vypadlo? To je... Boty. No, a čo lepšie. Dá zabiť toho temného. Je po ňom. Dáš aj tamto. Tak, aj ideme. Rýchle za bossem. Uuaaaaaa. Nemrtvý a vidíš, za chvíľku máš vo 5. stupeň. O, ja som dal 2 naraz. 3, 4 dokonca. 4. A dáš? Daj si. Máš nové body. Daj si to. Daj si toto. A daj toto. 3? Nie, 2. Lebo teraz máš iba 2, vidíš? Tak. Skoro pri bosovi. To mňa úplne ľahké. A teraz. Pripravený? Ježiši, jak vyzerá. A teraz To je boska. Nie, to je on. To je on? Vyzerá Gimak. Nenadávaj na to. Dávam práve tlačítko. Ale moc ho nedávam. Dávaj love. Teraz je lepšie to love. Vydávam. Love. A vidíš, koľko už má, koľko máš ty? Ajajaj, ty za chvíľku umreš. A čo, umre skôr. A vidíš, keď má takto ešte oranžové, tak to je úplne najväčší boss. A kam ty mieríš tam? Čo dostanem? Nová. Sekera. To je ešte lepšie. Ale zoberie ti to Ale aj... čo mám?
No, zober Počkaj. to. A Zober teraz to. si to pozriem všetko. Počkaj, čík. Počkaj, je lepšia? Je lepšia, ale to ti zoberie aj ten štít. To budeš mať, ako v oboch rukách sekeru budeš mať. Aha, tam. To je máš lepšie, takže to som môže dať. Tu sekeru, ak nejdeš používať, tak si ju môžeš dať. To je lepšie. To je lepšie, lebo tu vidíš výzbroj, tam má 7 a tam má 46. To vidíš podľa toho, že ide nahor tá šípka. Neviem, či tu sekeru si mám dať, poraď mi. No, čo ti dáva? 3 skôr, 117 hodín, 30 Ako chceš? No, tak si. Ale máš menšiu rýchlosť. Tak nič. Menšiu rýchlosť útoku. No, veď? Tak chcem tuto. No, To tak. a ja si nechávam radšej štít a meč mám. Čo mám s tým spraviť? No choď, daj lave. To je vlastne zadávanie. Lave. A áno. A zavolám. Teraz som možno robiť, čo chcem. No daj, teraz toto. Nie. Chyba som. Ale tu šípku, tam čo je modrá. Tu? Mhm. To si môžem čo chcem robiť? Len si s ním pohovor a môžeš ísť S kým? tu za tým otáznikom. Nie za tým vykričníkom. Nie. Vykričníky sú misie. Otáznik je... Alright. Tak som mal také krydlo, ako on. Ty budeš 50 level, alebo keby si mal cheaty, tak by si ich mal. Teraz si môžeš robiť čo chceš, ale máš zároveň aj úlohu. A aká je? A počkaj, neurobíme skupinu? Môžeme. S Tak ním. si daj. No ale on asi už v skupine je. No ako sa volá? 50 level, no to je v skupine. Tento není. No tak daj jeho, čarodejník kruhu. Ako ho? Pozvem. Klikni na ňo. A tu máš pozvať do skupiny. Už potom môžeš ešte tohto, tak, 60 úroveň. Nie tu, to je 24, to je moc. Aj to 9, 5 daj. 5. Alebo 6. No, alebo. A daj aj tohto, aby tam bol ešte aj dáky čarodejník. Kto? Nie, ten... Nie, tá 5. Tam čo, no. Počúvaj, ja ťa naučím znaky. Toto je rytier, hej? Toto je čarodejník. Toto je lesný bežec. A ešte... No, ešte je tam jeden znak, ale tam ten Ako máme úlohu? No, buď si pohovor s tými vykričníkmi. Môžeš si s nimi pohovoriť. Ideš tu je ďalší rytier. A teraz sa môžeš aj s tým druhým. A potom chod týmto dverám. Jo, lebo som to tak trikrát. No, za 10... Počkaj, kam ideš? Za 10 si môžeš kúpiť... Daj ten vykričník. A dobre. A teraz? To nič zavrieť. A chod do týchto dverí. No, jo, nechci bojovať. A nechceš bojovať? No, chcem si nové veci, ale chcem takého tigera. Tak, to musíš bojovať a vybojovať si až 10 goldov. A koľko máme goldov? Ani jeden. A môžeme použiť cheat. A teraz mám ísť kam? Daj ten otáznik. Prečo furt dávaš na ňo práve? Máme nový level. Dal som znova. A tu. A nie, počkaj. Zober túto dvojku. A daj na túto. Fúha! Čo? Pozri, kokok. Ale nemusíš všetky, to si len vybereš. Len 5 ich musíš. A 25 ich musíš zabiť. Pôjde. Tu máš toto jedno.
Nic, iba raz stačí kliknúť. To sú ich presne 25? 20, nie, 25 je protivníkov, ktorý máš zabiť. Uj, doktork na psi. Dávaj práve. Zajímavé, že ich viazky došli. Čo robili? Ale čo, ja som mal zabiť aj 65 divočiakov. A ty sa spavnujú len tak náhodne. A ešte chod za tým otáznikom. Tam splní, že nemyslí. Jo, a tak to sa pridal k nám, 9. A ten je tu na akurát. Aha, stretli sme sa s ním. Pomôž mu. Ja kamoši, ja pomôžem si. No dobre, už. Čau. Ide za mnou. Ako on je, môj bodyguard. Ale ja som silnejší ako on v podstate. Sme Aha. kamoši. Ja mám väčšie svaly ako on. No, ale ty používaš svaly na to, že aby si bojoval. On za to má ľahkú palicu a útočí zďaleka. Vieš? Neútočí na blízko. Jo, čo ty furt mákaš okolo seba? Som za tým Chcem ho zapáliť. A nie, teraz už nemôžeš zapalovať, bo už si tú misiu splnil. A on bojuje s nami a to nám aj prečítava, takže keď Darkého zabije aj on, tak nám to tiež dá. Wow. Tak toto je dobrá komunikácia. No, daj. Teraz sme našli toho jeho syna. Jedna misia je na... Ďalej. Dobre. Daj to. To? Počkaj, idem si pozrieť. Dobre, ja budem to. Aha.